Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie. Trenčianske hradné divadlo nám pod taktovkou mladého režiséra Matúša Bachinca predviedlo divadelné predstavenie Baltazar Banán, určené najmä pre najmenších. Divadelná hra a knižka je o tom, o jednom banánovi, ktorému sa nechcelo opustiť rodný dom, tak bol tak trošku nakopnutý a vydal sa do sveta a bol vlastne poslaný na takú životnú cestu, na takú púť, aby objavil sám seba, aj to, aký svet je krásny, stretol včielku, do ktorej sa zamiloval, potom mravca Joža, s ktorým sa skamarátil, a pavúka Zdena, v ktorom našiel takého učiteľa. No a chcel sa hlavne teda naučiť lietať, lebo chcel srdce tej včielky Medei. Ale keď zistil, že na ženu sa dá aj inak zapôsobiť, tak zložil básničku, respektíve pesničku, a takto objavil takú svoju cestu a svoju vlastnú tvorivosť, a to, že každý nejakým spôsobom sa môžeme rozvíjať a uchopiť ten život za páče si. A ako bude pokračovať jeho príbeh? Tak väčšinou potom, keď už sa niekto zoberie a už je to manželstvo, tak už to nie je až taká sranda, ale žiť sa musí ďalej. Tu v tejto knižke je to o tom, že keď sa zosobášili, tak išli do toho Grécka na tú svadobnú cestu a začali stavať taký nízkoenergetický dom, kde im všetci pomáhali, a nakoniec spolu robili barbecue a tešili sa zo života, z priateľstva a z toho, že tie rodinné vzťahy sa obnovili. Takže Baltazar myslí ekologicky, hej? Baltazar myslí vždy ekologicky. A budú nejaké banančatá, čielčatá malé? No určite, áno, to s tým prichádza. To už som tam až tak nerozpisoval. Dospelí vedia, deti si na to ešte počkajú. Keby som nebol banán, chcel by som byť včielka. To je ruky hore, nehnúť! Na druhý hore, a mám na druhý hore, keď sa nesmiem ani hnúť. To čelka pravdu hovorí, čistú pravdu. Ale čo deláš? Á, už to mám! Máme tu na rozhovor hercov z Trenčianskeho hradného divadla. Práve sme videli vystúpenie. Baltazar Banán, koľkate už je to predstavenie? Neviem presne štatistiku, to skôr bude vedieť 7, 8, 9. Myslím, že tak. My to nepočítame už. Kto všetko na vás chodí? No, najmenšie vekové kategórie, pretože primárne je toto divadlo určené deťom od tých 3, 4 do 10 až 12 rokov. Ale Martin Barčírek napísal ten text tak, že povedala by som, že tak 2/3 vtipov je určených skôr dospelému divákovi. Lebo naozaj je to také trošku parodované, tá naša súčasnosť. Je to okradnutí, o nejakých tých horších ľudských vlastnostiach, a na to reagujú práve tí starší, respektíve možno dospelí diváci. Tak kto vás takto krásne vymodí pred tým predstavením? No, máme našu kostymérku alebo scenografku, Eliška teraz Stanková, teraz Zaslobodná, teraz Ševčíková. Tá nám robí aj takéto, navrhla v podstate aj s režisérom takýto make-up, aj kostýmy. To je trošku zložitejšia robota, to vieš, aj ty si s nami hrala. Takže je to trošku zložitejšie, ale ja som len chcel doplniť ešte Zuzanu, že ono takto trošku môžem parafrazovať, že to je tak pre deti trošku
podaná hra od bratov Čapkovcov zo života hmyzu, pretože on do tej živočišnej ríše prenáša tie neplechy toho ľudstva ako takého, že ako povedala Zuzana, že je zlo kradnutie a závisť a všetky tieto aspekty. A je to hra napísaná pre deti, ale aj my, deti v pokročilejšom štádiu, sa vieme na tom zabaviť a môžem povedať za seba teda aspoň určite, že veľakrát sme sa zabavili aj my dospelí na tom, keď sme to pripravovali. Predo mnou sa hanbiť nemusíš, no poznám život a poznám aj včielky, no. Baltazar je mladý banán, ktorý musel opustiť svoj domov, pretože už dozrel. Hra hovorí veselo i vážne o jeho prvej láske a vytváraní priateľstiev v momente, keď svoj domov naozaj opustí. Ja tu mi nohy, ja som sa tým nepredstavil, ale ty nevieš moje meno. Dovol, aby som sa tým predstavil. Ja som Jožo, mladec Jožo. Je to vlastne taká až medzinárodná hra, by som povedala. Včielka Medea z Grécka však a banán z Afriky až, alebo ako to je vlastne? No, myslím, že sme postihli celú zemegulu. Ono, tie problémy, ktoré sa tu preberajú, sú také medzinárodné, globálne, áno, také všeľudskejšie. Takže tam nehrajú moc rolu tieto veci, akože odkiaľ pochádza kto a podobne. Ste všetci profesionálni herci, alebo to robíte ako hobby, alebo ako amatéri, to s vami? Amatéri, všetci. Okrem Zuzky. Dnes hovoriť o tom, že kto je amatér a profesionál, je veľmi, veľmi pofiderné, pretože kedysi to bolo tak, že všetci boli amatéri, z nich sa stali potom neskôr profesionáli, keď vznikli štátne divadlá, ale potom sa to tak nejak rozdielovalo, že tí, čo mali vzdelanie, boli profesionáli, tí, čo nemali vzdelanie, boli amatéri, no lenže potom nastala nová doba. A dnes už je situácia taká, že v podstate nezáleží na tom, či máte vzdelanie alebo nemáte, sú ľudia, ktorí to proste robia profesionálne a robia to dobre, sú aj takí, ktorí to robia profesionálne a nerobia to dobre, pretože to nemá s umením nič spoločné a sú ochotníci, ktorí naozaj žnú ocenenia a robia to na úrovni niektorých komerčných profesionálnych divadiel a zase sú ochotníci, ktorí to robia na slabšej úrovni, takže naozaj tá kvalita už dnes nezávisí od toho, či ste amatér alebo profesionál. To treba hľadať niekde inde skôr, si treba pozrieť profil súboru a pozrieť sa, akým smerom sa to divadlo uberá a podľa toho sa to dá potom určiť, no, že kde sa ten súbor nachádza kvalitatívne. Takže vy ste taký nadšenci divadelní, však? To sa zhodneme? Áno, tak v Trenčine môžeme byť jedine nadšenci vzhľadom na to, že nemáme profesionálne divadlo. Takže áno, sme ochotnícke divadlo, pretože profesionálne divadlo v Trenčine nie je. A keď tu chceme žiť v tomto meste, keď sme sa tak rozhodli, tak bohužiaľ musíme v týchto podmienkach, v ktorých tu sme. Aké máte plány do budúcna? Ako to vyzerá, čo pripravujete? Teraz pripravujeme Matku od Barča Ivana. Mm-hmm. Takže sme v štádiu prípravy, no neviem, 10. decembra by sme mali mať premiéru, tak či sa to podarí, dúfam, že to bude dobré. Chcem lečiť za včielku, na návštevu, lečiť za včielku, a na čo? Na návštevu stačí prísť. Vážne? No tak vy nejde a chcete lečiť za niekým, koho máte veľmi rád, ísť na takzvané zájety. Ty ako režisér máš radšej detské publikum alebo to dospelé? Ja konkrétne asi dospelé. V živote som si nepomyslel, že budem niekedy robiť rozprávku. Ja som bol vychovaný v tomto divadle ako herec. Pracoval som s režisérom Petrom Moravcom, čo bola pre mňa veľká výzva. A potom, ako som dospieval tak divadelne, tak som si uvedomil, že pre mňa bude asi lepšia cesta režie ako herectva a teraz študujem režiu, takže bližšie mám k režii a určite sa chcem venovať asi viac tomu dospelému divákovi ako detskému, ale nehovorím nie. Tak deti sú také úprimné, preto sa niektorí režiséri boja reakcií a myslím si, že dnes sa im to všetkým páčilo. Neviem, myslím, že áno, smiali sa tak, že
Oni sa aj smiali, aj sa báli toho slema. Báli sa toho červeného mravca. Tak vždy musia byť v rozprávke fungovať nejaká bipolarita medzi postavami. Dobro a zlo, ale aj tá postava mravca Joža je... Nemyslím si, že je zlá, je len možno taká odstrašujúca, ale je to doprovádzané tým, že šušle a čo je milé a deťom sa to dá, zdá smiešne. Ty nevieš, čo je bránisko? A ty mi to! Pochádzam zo stromu, padol som z dora. Podľa čoho ty si vyberáš hry? Tak asi ako každý režisér si musí vybrať hry podľa toho, čo ho zaujíma, čo prežil, k čomu má blízko. Myslím, že by bolo nezmyselné a nefungujúce, keby robil nejaký režisér hru, o ktorej nevie, čo chce povedať, čo bolo autorovým cieľom a celkovo o čom to je. Táto knižka najprv vznikla ako divadelná hra, ale potom keď som zistil, že sa to hrá po celom Slovensku a teda hlavne v Trenčine, tak som spravil z toho rozprávkovú knižku, ktorá má už literárnejšiu podobu. Sú tam ilustrácie, no a deti si môžu pozrieť, ako ten Baltazar vyzerá aj v knižnej podobe. Môžu si prespievať alebo prerecitovať všetky tie básničky, plus teda je tam trochu iný koniec, ale to už zistia čitatelia sami. Ale dúfam, že dobrý koniec. Dobrý koniec, áno, áno. Je tam klasický happy end hollywoodsky, tak všetko dobre dopadne. To je hlavné asi aj pre tie detičky. Pre koho je určená tá knižka, aká je tá veková kategória? Tak tá veková kategória je hlavne od 5 do 10 rokov, ale je to napísané tak, že sú tam veci, ktoré možno rozosmejú aj dospelých, napríklad o medových týždňoch a o tom, ako ide Medea, alebo ako sa Medea narodí v Grécku, takže toto možno zaujíma aj dospelých. To sme videli aj na predstavení, aj na ostatných predstaveniach, že každý si z toho trošku nájde pre seba aj tak osve, nielen deti, ale aj dospelí. Určite áno, nám sa to tiež veľmi páčilo aj to predstavenie a budeme si doma čítať po večeroch deťom v rodine, kde všade môžeme kúpiť túto knižku? Tak táto knižka sa dá na internete kúpiť, potom cez divadelníkov, cez trenčianskych, ale aj cez iných, ktorí chodia po Slovensku a aj v niektorých knihkupectvách. Čo bolo inšpiráciou na vytvorenie postavy Baltazara Banána? To netuším. To ja som raz išiel, ja som pracoval v rádiu a išiel som raz ráno do rádia a zrazu to prišlo ako blesk z jasného neba. Zrodil sa Baltazar Banán a potom ja som v rádiu robil takú show decku Baltazara Banána. A potom som si povedal, že už keď je show a keď už tá postava žije svojím životom, tak som napísal aj divadelnú hru a teraz tú knižku.